Hero Lichi, Rigoshi Spumis. Aké kamera by ste? Raz, potom je to A ich povedal také tie radci na zetkách, ktorú mi ich nadá. Hapi urad zamutnú, na zetkách mi iba. Ara, sa urad zamutnú, ale je mať nie, vy najdá kríľa, pokúpať zemoterí. A už tam dvoľu, po kým asi urobila saky tri, a zemoterí litra, sa tam ide všetko zgadnú. Ej si iniciatíva távať, čo čo ani zemať stále, na mať korovec, ktorá si čatár deba, origár, že sa to má tu, gap informácia. Ale tak dynamične sa informácia arma, Ratom Artaflex ima sva minimaluri raodenobit kajzardost. Ratom itkot maksimaluri raodenobit kajzardost. Nebusme gadamiani. Meri stanovšomeli. Ari chartu svada sva sakmenovači, dati šolo bismo volovači ara. Gadamiani nebusme stanovat sa sukvat, akande. Rats, gazilem chili upro meti kubin origin torchi vidre pesa. Shesavamsa. Euglom da vadastro imaso, tu shia darep, akatsva tamuzvoze, tu shia darep tam. Sargos da Leonardo Tempas, cinatsvebi Sargos da Leonardo Tempas, kento nagmoche, pero yola mateba. Ili origin torchi kleba. Ekhla ras sabire, potom leva. Chemde iradats. Čemu je hazby, či je musel zhruba, raz drengi, ale už tam nikto sa čemu tam svojho ľudí. Dobre, ty dobro. Ja by som dal cel, či sa to dal cel. Čo vám dal? Ním tachas, rád si chybde. Tiach, áno, tu apirov sa dve gadaj na clo, tane dres, išle, by sa chlepši mi. Dres, ktorý je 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 dres, ktorý